V sobotu 11. septembra sa uskutočnilo niekoľko podujatí. Jedným z tých úvodných bol už tradičný pochod po stopách Márie Terézie, ktorý organizuje Holický klub turistov. V úvode privítal účastníkov primátor mesta a predseda klubu turistov Miroslav Sochna. Keďže bolo niekoľko podujatí i turistov bolo pomenej, to však nebránilo dobré nálade, v ktorej sa vybrali po jednotlivých trasách. Okrem bežných peších trás sa mohli tí odvážnejší vybrať i na cyklotrasu. Trasy sú klasické, tak jak bývajú každý rok, 6 km, Žrebčín zhruba 14 km, naučný chodník inžiniera Šála 12 km a Vintoper 25 km. Jediné, čo teda je fakt nové, je cyklotrasa, ktorú sme zmenili aj kvôli covidu, že cez Českú republiku není moc dobré teraz jazdiť, takže sme zmenili cyklotrasu na Kamennú Búdu do Skalických hôr. Je to zhruba 41 km. V rámci turistiky mohli účastníci zavítať i do holíckych pamiatok, ktoré boli v rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva práve v sobotu otvorené. Po návrate boli všetci účastníci odmenení pamätným listom,